No, masz? No. Keď chceme, že by sa fazoľa rýchlo uvarila, treba si ju namočiť dopredu. Buď deň predtým, alebo ráno. Alebo nemusíš ju namáčať, ale potom ju musíš dlhšie variť. No počkaj, a čo je to za fazoľa? Tuto je zmes fazoľa. To je taký remix. To som kúpil 3 rôzne fazoľa a som zmiešal. Čiže by bolo rôzna fazoľa. Alebo dáš si iba jednu druhú fazoľa. Ako chceš. Jako chceš? No ja som tu zmiešal 3 druhé fazule, že by to... To je to otvorené. Je to otvorené. Tie dobré, tie fajné tu sú. Fajné. Čiže ja som tu zmiešal 3 druhy. Najväčšie, menšie i najmenšie. Že by tá... Ale kľudne môže byť iba jeden druh, vieš? Nemusia tam byť 3. No dobré, to sú čo zač toto tu? To sú také najväčšie. Kúpi si akú chceš fazulu. A to akože prídem k regálu a tam sú 4 áno, druhy? Áno, 4 aj 5 druhov. Tam. No také drobnej. Až po takú najväčšiu. A tu sú, pozerám, že sú tu biele malinkaté, hej. Hnedé tu sú, hej. Biele väčšie a 4 a toto je tu obrovské. Jo, čiže ja som to tak zmiešal, zatrepal som, aby sa to premiešalo. Čiže hodím si to na váhu. Tak toto neviem, či toto bude nasledovať dakedy. To stačí ti aj jeden druh fazule dať, hej? Aspoň mi ukáž, čo je to za fazule. Fazuľa. Čiže nemusíš... A ja dávam okolo 200-250 gramov. Čiže 200... No ale to dáš tejto, ne? Hej, čiže tejto dám 200 a tejto ešte dosypiem 50. Počkaj, to ešte 5. druh zmixuješ, hej? Hej, ja potom sa mi... Páne Bože. To Bože, že toto taký recept, toto... To už 6 druhov pasuje. 200. Lentilky. No, 200. Ešte viacej a toho tu dáme 20. 250 približne. Malo byť 250, ale je 270, hej? Jo. Ešte to tam mixuješ, no jasné. Tak, tak. Zoberieš a budeš šejkovať, hej? Hej. Som si mohol myslieť toto. Nože ja, že to jaký jednoduchý recept bude, kto toto bude vedieť a kedy? Nikto, stačí tak jednu kečku dať. Remixovať. A zaleješ to z toho studenou vodou. Tak to necháš. A? Nič, položím. A na druhý deň dá čo? Na druhý deň, predtým jak začneš variť, tady sedíš. Bože. Fazuľu máš od včera. Mhm. Vidíš, že to napúčala. Zoberieš si sitko. Neviem, čo napúčala, ale dobre. Sitko, zleješ vodu tu na sitko. Všetko zleješ. Vylej si do sitka fazole. No ja to... mi to nepopadalo. No tak to tak rob, že by ti to nepopadalo. Dobrá, šupni do hrnca. Krč. Hore, čiarku na liter. Takže dám tam liter. Minimálne daj tam liter, uvidíš koľko to je. Toto vyzerá na 2 litre. Daj tam pol litra. V podstate je, že minimálne tretina viacej ako fazule. Myslím, že... 1,5, hej? 1,5 litra. To je jediná, že ak zalievaj, dokým není veľa. Hoď to na šporák tam dozadu. Zapni. Kliky. Ja. Tu máš. Aha. Dobre, necháš to tak, jak to začne vrieť, necháš to na stiahne špon. No a kedy to začne vrieť? 10-15 minút. Tak to treba sa sem tam pozrieť. A potom čo? A tak cca hodinu variť.
Plus minus. A zvyšné veci, Ingorky. Mina, 8 minútach už. Takže dáš. 8 minútach? Nám to už vrie. Dobre, díkuj to. Na minimálny? Na minimálny. Teraz na... Nastal 50 minút, tam nastal. 50, drž. No. Joj. Dobre, dobre, dávaj naspäť, minus, 50 minút. Dobre. Aha. Mal som tady niekam, 50 minút, hej. Dobre, 50 minút. Dobre. No. Väčšia varuka. Je veľmi väčšia, aj tak. Môžem dať dve. Hoď to tam. Vyme čisto, čiže máš tu okolo. Zal si mohol zobrať. Dobre, 340 máš, ona, oškrabať, nasekať. Nie, buď na kružky, na kocky, jak sa ti páči. Nie, čo mi páči, ale jak má byť? Jak to je jedno? Kružka. Kružka alebo kocky alebo... Tu odcvakni. Čo, už som cvakol. A dáš toľko odcvakni? Prečo? Okoštovať, že či je dobré. Podcvakaj, hodíš sem. Ja by som s tým tenkým rezval, ale tak to už je pláč. No, na tenšie, tenšie, to je veľmi hrubé. Tenšie. No, ale ja chcem, a ja. Už je dobre, keď tenšie, to je tenšie otázka. Chcem nejaký umyť, oškrabať, tam to nechaj, to budeš používať. Umyj si ich najprv. Toto že vrie, to je v pohode, ne? To je v pohode, hej. Dobre, umyť. No buď presný. Takže 250 je OK. Aspoň 200. Od 200 do 300. Umyť, posekať. Sebr si tenký nož. Tenkým pekne sa to robí, bo toto láme. Ale v podstate je to jedno. Dobre, zalej to studenou vodou. Studená voda. Ti nezavadzalo. Hoci kde. Dobre. Dobre. Skladničky vyber kolbasu. No. Papiery zabalené. No dobre. No a čo to je? No a teraz koľko? Dosť veľká je. No. Nie, otázka je, čo to je? To je klobasa. Jaká? Bravčová klobasa domáca. Udená. Bravčová udená domáca klobasa. Áno.
Prídem do mesiarstva a poviem, že chcem bravčovú, udenú, domácu klobásu. Áno, sa ti povedal domácu. No mňa sa pozrú a že ty si myslíš, že si zo Stropkov a my to také nemáme. Dobre, všade majú. Choď. Koľko má? 120 gramov. Dobre. A šúpať ju netreba? Nie. Páči sa to máš šúpať? Ani jedna klobása by sa nemala šúpať. Všetko by sa mal, na prúška, vieš, nie veľmi veľké, také stredné, také jak teraz. No. Hoď to tu, umrkve to spolu sa bude. Odloži na bok. Pozri sa tam jak fazúľa, koľko ešte sa má variť. 9 minút. Dobre, vyťahni zo chladničky parky. Gramov. 220. No dobre, a čo sú to zač? To sú zipser parky. Zipser. Väčšinou si treba skúpiť spiske, alebo ktoré vieš, že sú dobré. Ja viem tieto, podľa čoho vieš, že sú dobré? Mám 99,9% mesa? Hej, a sme ich už mali jedli, tak. Zipster parky, ktoré majú 90,999% mesa. 95 či 96. 95. Dobre? Dobre, no. Jedno. Kraj stále odrež z jednej strany i z druhej strany. Tak pre psika. Tam to daj, nabok. A režieš na kúšku. Sú pred ňou aj tá, čo je... Tam? Nie, osobitne. Sem. Toto sa bude nás späť. Čiže tu, ja som to plachol už. Na noži máš ešte kúsok. Dobrá, odložiť. Máš tu 2 minúty, oddaj preč. Zober si lyžičku polievkovú. Nie, zober si tam jednu fazúľu alebo dve a okoštuj, že ti už je varená. Pofúkaj to. Máte 1000 stupňov. Nemá, neboj sa. Zakús do toho. Čo ja viem, posolil by som to. Soli to je druhá vec. Ja ide od teraz sa jedno o to, že či je varená, či nie. Tak keď tá veľká, keď bude varená, tak je to určite varená. Malá je varená, určite. Toto sa scezduje preč, hej? No. Voda sa zlieva. Do toho sa nepoužíva kvôli tomu, že by ťa nenafukovalo, či ako. Som kde si čítal, či by si na vode. My ešte ideme si chystať veci do druhého hrnca. Dáš tu 2 lyžice polievkové oleja. Repkový olej? Repkový, slnečnicový, aký máš po ruke. Necháme, nech sa varí, bo tam ešte tam bolo. Tak znamená čo, jak dlho sa to ešte bude variť? Už iba pokým si nachystáme základ. No? Zoberieš, zapneš variť. Lyžicu odlož. Stredný. Na maximum, tak. Dobre, zober klobásu s mrkvou. Vysyp to do toho. Dobre, zoberieš si drevenú lyžicu si do ruky. A budeš to opekať. Sem tam to áno, sem tam to zamiešaš, klobásku si narovnáš, že by bola na pekačile väčšinou. A to jak dlho bude tak, budem tak robiť? Tak podľa očí, 2-3 minúty. OK, a potom čo? Potom sedíš fazúľu a vylieješ ju tam. 2 litre vody do rýchlovárnej kamnice. Dobre, a daj to za krptu a daj to, nech sa zovrie.
No, pekne. Fajne to vonia. No, pekne poštišťalo. Ja ešte keď robím, tak chcem sa s tým bavím, tak nechám pol minútky a potom klobasu pekne otáčam na druhú stranu. Ale to nemusím sa s tým tak. Je to pekne poštišťalo. Medzi tým vypni rýžu, fazúru. Fazúra sa vypína. Daj dole prikryvku. Prikryvka sa dáva... Takže by nepadala. Takže. Dobre, seď fazúru na to sitko. Lej, neboj sa, rýchlo to vylej a je to. Všetku fazúru volu srdca. Ty nič nevidím. No še, vysyp to, neval sa. Dobre, odložený z nabok. No, vidíš, že už to pekne chytilo farbu. To je taká poopekána. To je pekná. Dobre, vysyp tam fazulu. To mi je tu spadlo. Dobre, vodu z nechováznej. Tak pekne zhorela. To je jedno? Jedno, to musí dôjde. Celú? Hej, 2 litre tam vylej. Keď bude to malo, tak to ešte vylej 2 litre. Vylej, ty takto to pomaličky robíš. No ja si to užívam. Tak. Ak potôčik. Dobre. Dosť. Rovnú lyžicu polievkovú soj. Stále to tu je. Soj, rovnú. Hej. A ty opatrne. Aj kúkaj, keď kameruješ. Ešte menej. Menej rovnú, že iba. Daj si tam prst a takto prejdi si. A je to. Šmrdni to tam. Viac, ale dobre. Dobre, do solica je stále. Štvrtinku popru. Malej lyžičky. Popor. Druhý zľava je popor. To, prečo sme to nepopísali? To už za chvíľu nič nebude. Šmidne to tam. Odlož. 2 a 3 bodkované listy tam zo stroma. Určite každý to má doma. Také väčšie výber. No. Jeden. Ten tu. No a. Dobre, bodkovaný listok je dobrý. 3. Dobre. Je bobkový list. Šmidli to zo hrnca. Sošený alebo zo stromčeka. Aby ukazoval, kde je sever. Dobre. Zober tieto parky. Šmidli tam všetky. Zober zemiaky. Hej, ja som skoro zabudol, to je voda. A ja, sed ich. Zlej to toho, tak nebo. Vysy tam všetky. Vysy by kde hrnca. Marila kačička. Keby sa ti zdalo, že je tam kľatov, aký máš hrniec. No myslím, že akurát. Ešte pol litra by sa dalo tam vody doliať, ale tu, do toho hrnca už nie. Nastav tam pol hodiny. A to plameň? Je, jak začne kypieť, až nám najslabšie. To je nepísané. Potrebujeme tam uvariť zemiaky, hej? Jediné zemiaky sa tam dali surové. Dobre. Stačil si? Hej. Už to podskakuje, vidíš. Aha, pri okrajoch. Pri okrajoch, takže to. Prikry. A daj to na minimálne. Tak dá, no minimálne. Tak. Ale že po 2 minútach. Dobrá, po 2 minútach. Zaustíme. Po 10 minútach zaustíme jednou lžičkou múky. Teplá voda do polovice džbánu dám variť. Dáme variť, aby to skýp. Chod tam polovicu, malé lžičky soli. To nestrieľa. Odlož.
Normálne by si si spravil rezanky, aké chceš. Také si sprav. Ja nechcem nejaké rezanky. Ale také by si robil, aké sú najlepšie rezanky do fazulovej? Hoci aké, aké máš prvom. A aké sú najlepšie? Niťovky, široké, kolienka, hoci aké. Dobre. Také sa najdú špatne. Také by to boli niťovky, jak dlho budeš robiť? Podľa niťovky 7-8 minút, ostatné 10 až 15 minút. Ale my ideme robiť ramenovské. Tam máš tak, kde rozbalený sačok. Ryžové cestoviny. Ryžové cestoviny. Tak. Jeden je na jednu dávku. Si tú dávku, takže ja si dám dve. Dobre. To je na zlato, nesmieš to tratiť. Som to zle pochopil. Zahustujeme mukou, keď bude 10 minút pred koncom. Nie po 10 minútach, jak sme začali. Zabudli sme tam hodiť papriku. Štvrtinku papriky. Plus minus to je jedno. Dobre. Zamiešam? Zamiešam. Voda vrie, takže už to môžem hodiť rezanky. Áno. Hop. Počkaj, nech to zovrie, ja to zovrie, tak to dáš na... No to furt to vrie. No tak to daj, prikvia, daj na minimum. Dobre, je tam 18 minút, takže koľko? 8 minút? 8 minút. Takže ak to bude 10? 10 alebo 9. OK. Dobre, takže 8 minút prešlo, takže idem scediť, hej? Jo, lipni. Keby to veľmi penilo, tak treba dať na bok, tak jak tu, a už to peniť nebude. Dobre, lipni. Plyn lipni. Studenú vodu. Olej to, olej to! Co čakáš? To ti aký spadne? Před, vedru! A ešte tam nabr tu studenej vody a ešte raz to prelej. Dobre, prelej to. Zober to a polož to sem. Viac prímať nemusím? He? Ja. Polož sa do hrnca. Podľa si to dať na stôl, alebo kde. Môžeš to prikúť. Ideme zahustiť, hej? 10 minút pred koncom, jo. Hladka, čo? Deco vody. Prvá studenej? Rizka. Studenej. Keď chceš to zmiešľať, aby si dal teplo, aby si blatov si mal. Deco. Prvá čiarka je deco. Ty tam slušali aké čiarky? Jo. Musíš vedieť. Dobre, plus minus, toho sa nestruja. No. Lyžicu, múky. Vrchovatú alebo jakú? Jakú, hoci ja, aká sa ťu berie. OK. Dobre, odložiť múku. Vrtulka. No a toto jak bude? 20 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20. Dobre, choď to do dresu. Odkry si to najprv. Polož. Vylej to tam. A hnedka to potom zamiešaš, by sa ti tam neurobili hrudky. Zamiešaj to. Choď toto do dresu odmerku, nech to nezavádza. Aj na chvíľu na maximum. Pokým to skipí. Na maximum? Hej, na maximum. Nevypnú, na maximum. Poli sa ti horí. No nehorí, asi horú, že tak nemôže. No ale... To jak tak môže? No aj on by ho za chvíľu zapol, vypol. Lebo ten čidlo ešte bolo naraté. Kipy, premiešaj ešte trochu. Dobre. Zakry. Daj na menu.
No to sme aj nemuseli dávať. Ale to je nebezpečné, to jak by mohol tak vypnúť? Keď to si pošlo začal ďaleko. Už dovarilo. Vypnem plameň. Polievka je dokončená. Teraz treba počkať tak 20 minút, aby sa človek nepopálil, keď to bude jesť. No, prešlo 20 minút. Máme to trošku vychladené, keď je to stále horúce. Iky, ty si mi to teraz vykomplikoval, lebo si si mal dať normálne rezanky, k tomu rožky a bol by dokonalý recept. Tak toto máš bez rezaniek. Tam máš rezanky. Dobre, takže normálny recept, fazuľová polievka je pekne s rezankami, fazuľová polievka a rožky, mäkké rožky, to je veľmi dôležité. No ale ja samozrejme... Robím ramen verziu, lebo do ramenu môže ísť hocičo, len nech sú tam tie správne rezance. Takže najdôležitejšia vec je správna miska. Alebo to sa vezme a môže sa to robiť s vidličkou, s paličkami, čím len chcete, není problém, alebo to sa iba hádže do úst. Jo. Ide to všetkého. Neviem, či to nepremýjem trošku. A na čo to budeš premývať? To je to trošku zlepené. No, tak to premýješ a ono sa to rozlepí. Tvarky si dáme na bočnú stranu. Jo. A ja si dáme trošku vegety. Ja si dáme trošku vegety. Dobre, ale si myslím, že... Chceš si dať čo ešte? No, ani nie. Tam sú akurát zemiaky, keď horúce. Keď z toho nie je nič. No. Panec? No. Asi, aha, zemiaky sú horúce. A ešte povedzol je a... No a k tým rýžovým cestovinám stačila bohato jedna dávka, nie dve, to som s vypetím, jedna bola dosť, taký som natrieskaný, že koniec.